Čaute ľudia, toto je ďalšie video. V tomto videu si zahráme tier market fotbalových tímov. Tak ideme na to. Dortmund. Dobrý. Tak tento tým nepoznám ale vôbec. Toto. Neviem vôbec. Tento tým poznám, ten je v francúzskej lige. Ale takže dosť dobrý podľa mňa. Akože čo som pozeral. Takže that's good. Dá sa. Tento tým tak. Ani nie. Brighton, tak to neviem. Je v pohode. Dá sa. Real Madrid. Esko hneď, to akože hneď. Real Madrid. Teraz Köln. Toto vôbec neviem. Sporting. Sporting akože v tejto sezóne čo hral, tak akože, dá sa. Tento klub. Celtic Football Club. Dá sa. Tento tým. CABJ. Tak po anglicky. Nepoznám. Tento vôbec nepoznám. Tak toto. Topovka. Antoine Griezmann. Tento tým. To. Vôbec. Akože Juventus. Veľmi dobrý. Liverpool v tejto sezóne akože hral extra dobre. On Paríž ho vyradil po penáltach. Akože ale dosť dobrý. Tento FC St. Paul. Neviem. Nepoznám. Manchester City. Veľmi dobrý. Manchester United. Esko. Akože v prime brutal. Tento tým som videl, ale akože nevedel som akože aké zápasy hral, alebo to inak proste. Takže neviem. Takže dáme to sem. Tento tým, ježišmaria, ja som zabudol, jak sa tento tým volá. Neviem, ale teraz za ňou Antony, takže to je akože dá sa tým. Sevilla, ak sa teda nemýlim. Dobrý. Tento tým, akože nie je najlepší. Neapol, dobrý akože v pohode. Tento tým, Ako ľudia, akože polku týchto týmov vôbec akože nepoznám, ale ako videl som nejaké zápasy, akože, alebo nejaké videá. Takže tak. Arsenal, Declan Rice proti Realu, to si pamätám veľmi dobre. A v pohode. Chelsea, Palmer, veľmi dobrý. Tottenham, dobre, dá sa. Newcastle, dobrý je. Tento tým. Akože poznám tento tým, ale akože neviem, ak sa volá. Nejaký Leicester City. Football Club. Neviem, akože moc. Milano. Veľmi dobrý. Tento tým. Roma. V pohode. Paris Saint-Germain Esko, topovka. Vyhral teraz pohár. Olympique Lyon Nice. Tým som akože nepoznám moc, ale akože vedel som akože nejaké toto. Akože viem, že existuje, akože poznám ho, ale akože taký, neviem. Red Bull,
Red Bull Leipzig, alebo ne, Leipzig, tak? Leipzig. V pohode, dá sa. Tento tým akože dosť dobrý. On hrá tuším v La Lige, ja sa nemýlim. Bayern Mníchov, dosť dobrý. Tento tým to absolútne nepoznám, až vôbec. Valencia v Prime, akože, Valencia Prime bola akože ultra dobrá, takže, akože, čo počítam túto sezónu, tak, dáme, že v pohode. Tento tým, akože, nepoznám ho moc, tak by som povedal. Toto absolútne. Toto taktiež. Akože sorry ľudia, ale akože fakt veľa tým odtiaľ to nepoznám. Ako napríklad ešte tento vôbec. Taktiež. Fuj. Humus. Najhorší tým na svete. Najhorší. Athletic Club. Tento. Dobre. West Ham. No. V pohode. A to je asi všetko, no. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo, zanechajte lajky, odbery a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.